To ako to tu vyzerá? Čo sa s vami všetkými deje? Dúfam, že ty neštrajkuješ. Prepač. Sorry, že som na teba tak vyletel. Prepač. Šimon, prosím ťa, nedávaj mi výpoveď. Ja teraz nemôžem ostať bez práce. Prečo by som ti dal výpoveď? A nemáš to v pláne? Nemám. A to si ako prišla? No... Lebo ak ti to vtlklo do hlavy ten sprostý Šaňo alebo Julo, tak... Nie. Povedal mi to ocko. Drahoš ti povedal, že te prepustím? Áno, myslí si, že keď sa teraz škrtajú peniaze, tak mal by si prvú vyhodiť mňa. Dobre, nech si Drahoš nevymýšľa, hej? Keď niekoho vyhodím, tak to budú vonku, tí predávači hodogov. Ďakujem ti. Ďakujem, lebo vieš, ja by som sa bez výplaty nedokázala postarať o seba aj o... Čo sa deje, ty? Nič. Všetko je v poriadku. OK, keď myslíš. Som ťahotná. Čože? Dúfam, že nie so mnou. Prosím. Ne, prepáč, sorry. Prepáč, to bol taký blbý fór. Fakt blbý.